stanujú dneska vedľa nás, čo je taká dvojsečná zbraň, uvidíme, čo spraví večer. Takže, pozrite sa, dámy a páni, je to najlepšie, čo v lige máme, muži Revúčka. Na druhý kraj všetko v poradku odstartované s favoritou dnešného dňa, ja si myslím, Takže nie, dúfam, že je Janko v poriadku, idem Johnnymu.